Toto je jeden z typických letných úrazov, kde treba vždy rátať tam, kde sú korčuliari, tam, kde sú cyklisti. Treba rátať vždy s takouto úrazovosťou, pretože nepredvídateľné okolnosti často privodia aj takýto typ úrazu. Samozrejme, na mieste je vždy prevencia. Vždy treba predpokladať takéto možnosti, treba s nimi rátať. Preto naša figurantka je oblečená tak, ako je oblečená. Má na sebe všetky ochranné prvky, či už tie, ktoré zabraňujú úrazu hlavy, alebo lakte, kolena, dlane. A samozrejme typickým, alebo teda veľmi častou udalosťou pri týchto úrazoch je vyrazený dých. Vyrazený dých vyzerá na prvý pohľad veľmi hrozivo. Nie je však potrebné robiť nejakú paniku, pretože vyrazený dých nie je životohrozujúca situácia, ktorá sa udeje nielen korčuliarom, cyklistom, ale aj pri futbale, pri hokeji, pri akejkoľvek činnosti, kde ten pád je neočakávaný a teda bránica ostane otrasená. Pri vyrazenom dychu je dôležité, aby sme toho postihnutého upokojili, pretože on samozrejme začne panikáriť. Snažíme sa ho upokojiť. Upokojte sa, ono to nabehne. Poďte, skúsime sa otočiť. Otočte sa len na 4, aby sme uvoľnili brucho, brušnú dutinu. Chvíľočku takto počkajme a v takejto polohe vlastne tým, že uvoľníme celú brušnú dutinu, celý hrudník, tak ono postupne dýchový automat nadiktuje dýchanie vtedy, keď je to potrebné. Nič nie je potrebné iné robiť, nejaké drastické zákroky, ani búchať, ani nič podobné. Toto je celá prvá pomoc pri vyrazenom dychu. Ak sa takémuto športu venujem niekedy pred večerom alebo akejkoľvek zníženej viditeľnosti, je dobré mať ako súčasť takéhoto oblečenia akékoľvek reflexné prvky, či už vo forme reflexnej vesty, ktorú vodiči majú za povinnosť mať v autách, alebo potom existujú rôzne menšie, skladnejšie pomôcky, ktoré sa veľmi jednoducho dajú kamkoľvek aplikovať. Ideálne je to mať na nohe, pretože noha sa pri takomto športe hýbe najviac a je z diaľky najviac viditeľná.